nich je mi líp, více zážit, bez nich se má větší klid. Znám chvíle, kdy mi kluci schází, ale bez nich je mi líp, více zážit, bez nich se má větší klid. Vím, co říkám, bez nich je mi vážně líp. Bez slov ťa bolesť obíme, stále ťa mám pod kožou. Bez teba nemôžem dýchať, kým som sám. Bez teba nemôžem dýchať s tým, čo mám. Bez teba nemôžem dýchať sám. Láska je vysoká väža a ty si k nej môj kľúč. Chce v nej aspoň chvíľu ležať, len ty vnášaš do mňa kľud. Stále ťa mám pod kožou, bez teba nemôžem dýchať, kým som sám. Bez teba nemôžem dýchať s tým, čo mám. Bez teba nemôžem dýchať sám, dýchať sám. Vážené dámy, vážení páni, aj tí, ktorí idete okolo, dovolte mi, aby som vás privítal tento pre vás veľmi pekný deň, ktorý je venovaný vám. Jednak vy ste radi, že sa neučíte teraz, že máte trošičku voľno, ale skutočne tento deň je o vás, o mladej generácii, o deťoch, o tom, aby ste sa trošku zabavili, pohrali, uvoľnili, aby ste videli, že nám na vás záleží na tom, aby... Tak to si milé, keď ideš v tom aute, ako že riešiš večer, že ideš aj do strieka vodu. Babi, bola studená tá voda? Striekalo. No asi bola, lebo vravíš, že striekalo. Babi, ideme za vami. A chalani, striekala tá voda poriadne? Dobre to bolo? Áno. Áno, takže pri takom zásahu byť... Nie je to dobre, čo? Nie. Nie, takže radšej ostanete v škole v Laviciach. Niekedy. Niekedy, to znamená určite. My ďakujeme. Sklepá lampa prinechatá strom, tam sa prehrá stávku so súdom.
Myšlienky zapadnuté do opálených víc. Prelizol som živý plov, ako zlodej slnečník. Pri komíne starej spálne mal som dostať svoj diel. Niečo krivý úsmev zrkadiel. Od nás bol sa zabudnutý, kradnutný víc. Prelizol som živý plov, ako zlodej slnečník. Pre ne mám záznam registru strát, kde čakám na zázrak. Jedenkrát budem pred tebou stáť, keď už viem, čo chcem som zrať. Veliteľ musí vydávať policajtom pokyny. Tento veliteľ obyčajne stojí za týmito policajtami, aby mal prehľad, čo sa deje pred zakročujúcimi policajtami. Policajti sa postavia do základného tvaru. Hlavná výstroj policajta spočíva v tom, že má protiúderový komplet, to je čierne chrániče, ktoré má na sebe oblečené, a protiúderovú príľbu, ktorá má vpredu štít, keď dochádza k tomu, že táto skupina demonstrantov chce preniknúť do tohoto priestoru, tak táto skupina, vidíte, že bráni tú svoju líniu. Psík bude uvedený na vyhľadanie drogy. Človek mu najskôr ukáže priestor, ktorý má pes prehľadávať. Pes bude označovať túto látku škriabaním do toho kufra, štekaním a podobnými prejavmi. Takže ako vidíme, psík niečo našiel v tom kufri, škriabe do toho a teraz bol celé to odmenil optičkou. Vidíme tam drogu. Myslím, že to je marihuana? Je horko.